things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been, oh, the way that things have been, oh. Second thing second, don't you tell me what you think that I could be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Ale no tak, davaj. Maxi! Ano, pane, co se děje? Kto pôjde na tú misiu? Ten investor Martin musí mať všetko včas. James by tam mal ísť. Mark má prichystané zbranie? Áno. A čo Bob? Ten náš zháňač aut. Áno, tak. Sme pripravení. Dávaj sa pozor. Nemôžeme ťa stratiť. Jamesy, tady máš nový úkol. Investor Martin musí mať tak a odoslať. Nejaká správa prišla. Tady od Maxe. Musím si připravit zbraň. Za co vás všechny platím? Máme tady i papíry, to je... Utekli nám 2 väzni. A vy sa do toho staráte takto, že mi dáte papier? Vy pán? Čo je? Prišli nám informácie od špeha. B7. Toto je pozitívna pravda. Obchodiak za obchodiakem. Tajná apašovačka. Tak to si nezabavíme. Jonesy, ideš tam. Jonesy, máš práci. Tak. Ešte musím zobrať jednu. Taká ráž otravná. Tak. Zavrieť. Tak. A môžem ísť. To by to malo byť. Martinové auto. A kde Martin? Nie je v obchodiaku? Kde by to on tak mohol byť? Nie je v automičke? Ešte je blbý nápad. A to je zbranie? Sakra, polda! Ide ku mne. Počkať, ešte zbranie. Tak. Dobre. Pomaly. Nevie, kde som. Kde sakra? Kde si? Hej! Sakra, nesústredím sa. Zdrhám. Farma, to je jediná šanca. Musím ísť na farmu. Tu. Škrablo to. To sa ťažko zahojí. A7. Našiel som jeho vozidlo, idem tam.
Našli mě. Sakra. Skryl se do syna. Jediná šance. Vyhlašujem kód, rudý kód. Auto. Pozrieme sa, čo tam je. Brokovnica. Tohle my máme aj my. Druhá. To si dělá srandu. Ten Martin to asi tak chcel. Pozriem sa ešte po okolí. Kde si? Po rebríku. Ne. Takhle. Tu? Mám šancu. Vylezl som z toho blbého syna. Ide po mňa Polda. Musím im zavolať. No tak. Yes. Haló, idem ku mne domov. Našli ma, neviem ako. Martin tam nebol. Asi je zrádca. Idem ku mne domov. Čo sa stalo, Jamesovi až taký? Idem na notebook. Počkaj, čo? Chcete odoslať ďalšiu správu? Ukážať. Bez týmička. Pre policiu. Štátnu policiu. B7. Pre úrad práce. B7. Pre policajnú stanicu E7. To si robíš. Maxi! Idem tam. Áno, šefe? Máme tady špeha. Cože? Notebook. Anonym B7. Pod prezdívkou B7 preposielal policii, štátnej policii a na úrad práce. A proč? A co? Jak to, že jsem si toho nevšiml na mojom notebooku? Protože toto je moje. Musím ho nájsť. Počkať, a vy mi veríte? Prečo by som ti neveril? Ty si ten, ktorý nám všetko zariadil. Bez teba by sme nemali tento veľký bývak a nemohli takto kvalitne pracovať. Komu ste to všetko povedal, pán šéf? Povedali sme to Jamesovi, ale James to nemohol piť. No, ani nebol. On práve, že bol tou obeťou, ale utekal od toho. Musel, pretože to bolo až moc silné, keď zavolala tá policia poslí. Čože? Tam bola polícia? Áno, je to tak. Sakra, ja som to povedal ešte Markovi, aby pripravil zbranie. Takže si to bude Mark. Musím ho odpraskať. A dávaj pozor. Neviem, či už vie aj o tejto základne polícia. Ja radšej zbalím všetko dôležité a stretneme sa u Jamesa doma. Dobre, pán šéf. Dobre. Marku. Ty zrádče, proč si to udělal? Marku! Proč na mne míříš zbraní? Nehraj sa na nevinného. Však B7. B7? Nehovor, že nič nevieš. Ale to sú iniciály Boba. Na preposielanie správ.
Nudo. A kde je Bob? Išiel nakúpiť. Zbal si zbrane. Dávaj pozor. Asi tu prejde kavaléria. U Jamesa doma. Dobre. No tak. Kde to je? Tady, tohle, tenhle dům. Dávaj pozor, Mori. Kdyby něco, choď do auta a rozhlas nebezpečí. Jasně, šéfe. Jdu tam. Tak. Sakra. Jde sem. Mám nápad. Šéfe. Šéf asi už musel jíst. Sakra. Yes. To je celkom sranda. Ale teraz musím zdrhať. Tak. Môj laptop. Dobre, môj laptop je inde. Môj laptop je tam. A všetko ostane ako ostalo. James to má. Klidná hlava. Dobre. Teď stačí, nech půjdu k Jamesovi doma. A pomstím se Bobovi. Doufám, že Mark, James a náš šéf v pohodě. Schop sa, Henry. Dám to. Moja krásna pazdělka Max.